vás, no, tak vám predstavím moju zónu úniku, ktoré sú úsmevy. Lebo vlastne ja som rak a som taká rozdvojená osoba, že pre mňa je zóna úniku ľudia okolo mňa a hlavne keď sa usmievajú, proste nejaká radosť je od nich, nejaká žiary. A potom tuto vnútri je vlastne moja vnútorná zóna úniku, kde je vlastne pustené video a púšťam ešte na toto vlastne vymapované video, ktoré vlastne na mňa pôsobí ako ruch dnešného sveta, ktorý je chaotický, hodne taký predimenzovaný a už človeka trošku na mňa pôsobí tak frustrujúco. Takže vlastne ten úsmev, keď uvidím na ľuďoch, je také malé vykúpenie pre mňa. Ale keď proste tí ľudia nie sú, alebo proste to okolie už na mňa pôsobí veľmi depresívne, tak sa rád proste schylujem proste do takého svojho vlastného sveta, do tej vlastnej jaskyne, kde kreslím, plávanie, snowboard, porno a iné vlastne veci, ktoré môžem sám ovlivniť, treba, že zbalím kufre a niekam si pôjdem odcestovať. No a vlastne teraz pustím ten ruch môj, ktorý na mňa tak pôsobí, poprosím ťa zhasnúť. A kľudne sa smejte. A či je ten směch? To je z YouTube, ale to je od Skype, to Skype má vytvorené také video, no. Super, jo. Super. Super video. Skvělé. Králici. Rožný? Čím to mapuješ? Rožný, jo. No, vymapované to je v programe vlastne Notion. A hej, a ešte si musíte dať sluchátka na seba, lebo keď si dáš sluchátka, vlastne tam hrá hudba, ktorú počúvam, vlastne Deep House a tak vlastne... Ne, tohle k tomu je lepší. Ale nie, tu musíš si dať vlastne tú vnútornú zónu, dať sluchátka, že vlastne keď pracujem, alebo tak si proste uzavieram aj sám sebou, že vlastne dám si zvuk a nepočujem vonkajšie okolie. To samé využívam aj keď sa treba učím. Vieš, že si proste dám sluchátka a pustím si nejakú buď jazz, alebo proste hudbu, kde sa moc nespieva, že proste len také ako... To je super. Si môžeš pozrieť tam.
dovnitra. Tady Šikovný. Ne, ty to máš. tohle, je to, bar. No, je to bar? Je to Jo, bar? já jsem se dívala. No.